Dostal som špeciálnu požiadavku, aby som porovnal rýžové kaše Dr. Edgar a Fit. Poďme sa na to pozrieť. Zloženie. Instantná rýža 42%, rýžová múka 32,3%. Sladidlá. Cukor, glukózofruktózový sirup a fruktóza. Horká čokoláda 9%, tmavá čokoláda 5%. Tu je mliečna bielkovina a tu je aj mliečna aj sojová bielkovina. Emulgátory. Sojový lecitín a fosfatidy amonné, sojový lecitín a monoadiglyceridy mastných kyselín. Tu je stabilizátor fosforečnán draselný, protihrudkujúca látka a oxid kremičitý. Energia na 100 gramov 1580 kJ, 1704 kJ. Tuky 4,7 z toho 2,9 nasýtené mastné kyseliny, 10 gramov, z toho 2 gramy nasýtené mastné kyseliny. Sacharidy 71 gramov, 18 gramov cukor, 68, 20 gramov cukor. Vláknina 8,1, 7,4. Bielkoviny 7,9, 7. Sol 0,17 gramov a 0,77. Wow. Cena 50 gramov 93 centov, 60 gramov 79 centov. Za mňa, keby som si mal vybrať, tak si vyberiem Dr. Edgar, pretože má lepšie zloženie. Tá sol tu ma úplne odrovnala. A vy by ste si ktorú radšej dali? Dr. Edgar kašu alebo Fit kašu?